Dnes sme prvýkrát poďakovali verejne zdravotníkom, ktorí boli dnes ocenení na pôde Trenčianskeho samosprávneho kraja. Sú to ľudia, ktorí to robia veľakrát nezišne. Robia to len za to veľké ďakujem, keď zachraňujú zdravie a životy obyvateľov, a preto im aj my chceme takýmto spôsobom poďakovať a nesme im takto verejne vyslovili naozaj jedno veľké ďakujem.